Rok pred majstrovstvami sveta v hokeji, ktoré majú byť u nás, organizátori zverejnili maskota majstrovstiev, ktorého nám dodal istý švajčiarsky výtvarník. Maskotom je šedý vlk na korčuliach s hokejkou, ktorý sa tak zvláštne usmieva, ja ukážem o chvíľočku. Niektorí hovoria, že nablblo, iní, že pripito. Ja som počula, že vyzerá ako harabín, ktorého sme tu spomínali. Posúdite sami o chvíľočku. V každom prípade to asi má byť typický slovenský úsmev. Počkaj, zajac. Nie, toto. No, zajac, len ten no, už. Kto vie, či by nemal byť radšej zajac. Ale ja nechápam, maskot. Že prečo švajčiarsky výtvarník no. musel robiť maskota na slovenské majstrovstvá sveta. Veď my máme tiež aspoň dvoch výtvarníkov. By sme našli, keby sme veľmi chceli. Keby sme veľmi chceli. Keď švajčiari, no tak by som im dal úlohu, aby nám dali tie merače času alebo hodinky pre najlepšieho strelca, tak ale po prípade aj trénera už pomaly. A možno aj celé mužstvo. Ale vieš, že ja viem asi prečo to robil švajčiar. Lebo ten švajčiar odmaloval úsmev taký nasprostastý, aby som, alebo na blblie čechizmus, taký nasprostastý a priopity od nejakého švajčiarskeho detektíva, ktorý sa preto tak nasprostasto usmieva, lebo nevie vypatrať toho švajčiara, čo kšeftuje s našim teplým vzduchom. No. Mne sa tiež zdá, že ten úsmev... No to je úsmev... Pripadá vám to, ale, že hrám hokej? Nie, ale ako masko, to nebolo zlé. To je ako, že si dostal 3 góly už. To je typická slovenská hazana toto. A to nenapadlo iba mňa, to napadlo mnohých, lebo tam na tom oficiálnom logu maskota je s hokejkou. Ale na tomto logu je s primeraným náradím. To je iný hokej. To je iný hokej. To je zastavu 5-0. Slovenská hádzana. Toto je slovenská hádzana. Ale a teda... niekomu to pripomenulo ešte niečo iné, že prečo vlčko, keď máme aj iné postavy. Ako sa tam píše, podoba nie je čiste náhodná. A ja som od začiatku hovoril, že to je úsmev Mony Lízy.